Čaute, moje meno je B-Boy Dio, som spolumajiteľ a dance leader tanečnej školy Planeta pohybu a vítajte pri tomto začiatočníckom kurze pre tanečný štýl breaking. Breaku sa venujem už skoro 10 rokov a za moju kariéru som si prešiel veľmi veľa vystúpení, zahraničných workshopov a súťaží, kde som nabral veľa vedomostí a moje silné stránky sú muzikalita, štýl a kreativita. Breaking vznikol niekedy koncom 60. rokov 20. storočia v New Yorku, v štvrti Bronx, kde ťahal veľa inšpirácie z bojových umení a bojových filmov ako kung fu filmov, pretože je to predsa len zo základu taký bojový štýl, kde si ľudia riešili svoje spory na ulici nenásilne, tým, že si dávali tzv. Dance battle 1 versus 1, alebo vyjadrovali svoje emócie a strácali pri tom stres. Breaking sa skladá zo 4 základných elementov a tými sú top rock, to sú tance, kde tanečník stojí na nohách, tancuje. Footwork, to sú tance a kroky, ktoré sú nižšie pri zemi, to sú také tie naše typické skoro váľačky po zemi. Freezes, čo sú vlastne freezy, z angličtiny zamrznutia, to je keď tanečník niečo tancuje a odrazu zamrzne v nejakej polohe alebo póze. A posledne power moves, čo sú silové prvky, inak povedané akrobácie, čo sú naše úplne najtypickejšie točky na hlave, točky na chrbte, vrtule a podobne. Takže už viete, čo je break a z čoho sa skladá. Teraz už môžeme prejsť na tréningové videá, kde sa budeme priamo fyzicky učiť kroky. Poďme na to.